Mimoriadny literárny počin je na svete. Dvaja známi slovenskí autori sa spojili, aby čitateľom priniesli najkomplexnejší pohľad na pôvod skrytých príčin alarmujúceho stavu globalizovanej spoločnosti a kolabujúceho sveta od babylonských čias až po súčasnosť. Kniha Nevedomosti od profesora Petra Staneka a publicistu a spisovateľa Tibora Eliota Rostasa je rozdelená do 6 výnimočných kapitol, v ktorých vám svoje názory ponúkajú obaja autori. Publikácia vrcholí pohľadom za oponu dynastického vládnutia smerujúceho postľudstvu a k vytváraniu syntetických ľudí s využitím učiacej sa umelej inteligencie pod dozorom armád, spravodajských služieb a tajných spoločností. Kniha Nevedomosti. Váš pohľad na svet sa zmení. Prehľad s nadhľadom je podcast ZVTV. Pripravuje ho politológ, profesor bez diplomu. Vítajte v 63. vydaní podcastu Politológa bez diplomu. Končí sa prvý a začína druhý týždeň roka 2024. Nevyzerá to zatiaľ tak, že by sa svet začal točiť opačným smerom a stále vychádza slnko. Nezaznamenali sme ani väčší odliv občanov do vysnívaného kapitalistického západu iného typu ako ten náš. Takže vlastne v podstate nie sú nové prevratné správy. Je to ako obvykle boj dobra so zlom. Raz vyhráva to, inokedy zasa to druhé. Ale komentovať je stále čo. Poďme do práce. K navrhovanému zrušeniu úradu špeciálnej prokuratúry sa vyjadril aj sudca Krajského súdu v Bratislave a člen súdnej rady Peter Šamko. Vo svojej analýze popisuje dôvody, ktoré skôr podporujú zrušenie úradu. Prvý dôvod spočíva v chýbajúcej kontrole tohto úradu. Podľa názoru sudcu každá prokuratúra, ktorá plní úlohu prvostupňovej dozorovej prokuratúry, by mala byť podrobená kontrole zo strany nadriadenej prokuratúry. V prípade, že prokuratúra koná neprimerane alebo ak jej postupy vyvolávajú pochybnosti o ich správnosti či zákonnosti, kontrola zo strany nadriadenej prokuratúry je nevyhnutná. Podľa sudcu Šamka iba táto jediná skutočnosť postačuje na zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry, pretože v právnom poriadku takéto anomálie nie je možné akceptovať. Druhý dôvod podporujúci zrušenie špeciálnej prokuratúry vidí sudca Šamko v problematickom prístupe úradu k rozhodnutiam generálneho prokurátora podľa paragrafu 363 trestného poriadku a jeho akceptovania. Poukazuje pritom na mnohé mediálne kritické vyjadrenia zo strany špeciálnej prokuratúry voči takýmto rozhodnutiam generálneho prokurátora. Podľa jeho názoru to demonštruje opakovanú neznášanlivosť špeciálnej prokuratúry voči kritike svojej dozorovej práce, čo samo o sebe poukazuje na nedostatok potrebného nadhľadu pri vykonávaní svojich úloh. Obvinení často nepodávajú sťažnosť voči uzneseniu o vznesení obvinenia, pretože nečakajú, že by ich sťažnosť mohla byť vybavená v normálnej lehote. Pri treťom dôvode sudca poukazuje na argument o rýchlosti konania úradu špeciálnej prokuratúry, jej špecializácii, závažných korupčných prípadoch či väzobných trestných stíhaniach. Podporovatelia tejto inštitúcie tvrdia, že táto časť prokuratúry má pôsobiť bez výraznejších prieťahov alebo rýchlejšie než ostatné zložky prokuratúry. Tento postoj však sudca Šamko považuje za mýtus. Ako vidíme, argumenty v prospech zachovania tohto orgánu sú politické či založené na emóciách. Ale chýbajú im relevantné, odborné, teda právne základy. Viac nájdete na internete pod menom Peter Šamko. Tajomník Antony J. Blinken, teda minister zahraničných vecí Spojených štátov, cestuje do Istanbulu, Turecka, na Krétu, navštívi Grécko, Amán, Jordánsko, Dauhu, Katar, Abu Dhabi, Spojené arabské emiráty, Saudskú Arábiu, Tel Aviv, Izrael, Západný breh a Káhiru v Egypte od 4. do 11. januára 2024. Ministerstvo zahraničných vecí Spojených štátov tvrdí, že počas svojej cesty bude minister zdôrazňovať dôležitosť ochrany civilných životov v Izraeli, na Západnom brehu a v Gaze. Zabezpečenie prepustenia všetkých zostávajúcich rukojemníkov, spoločný záväzok uľahčovať zvýšené a trvalé poskytovanie život zachraňujúcej humanitárnej pomoci civilistom v Gaze a obnovenie základných služieb a zabezpečenie, aby Palestínčania neboli násilne vysídlení z Gazy. Ak si toto všetko obrátime naopak, tak je to uveriteľné, mimochodom, kam v Gaze chcú už teraz doručovať humanitárnu pomoc. Veď Gaza už de facto ani neexistuje a my sa na to pozeráme ako by nič.
Čína ponúka prvý oficiálny pohľad na pokročilé rovinné katapulty na jeho najnovšej lietadlovej lodi v hlavnom nočnom spravodajskom programe štátnej televízie. Večerné spravodajstvo CCTV ukázalo, že Fujian je prvá čínska lietadlová loď, ktorá bola vybavená elektromagnetickými katapultmi. A ešte jedna z Číny. Ľudové auto v Číne sa volá Volkswagen Passat, ale aj to sa čoskoro zmení, pretože domáci výrobcovia elektromobilov, teda firma BYD, predala v minulom roku viac elektromobilov na svete ako Tesla. Nedávne údery ruských ozbrojených síl boli zamerané predovšetkým na ukrajinský obranný priemysel. Podľa britskej vojenskej rozviedky to kontrastuje s minuloročnými veľkými útokmi, ktoré boli zamerané najmä na energetický sektor. Londýn očakával opakovanie osvedčeného scenára, ale nové operácie naznačujú, že Rusko možno zmenilo svoj prístup k používaniu úderov dlhého dosahu, aspoň dočasne. Toto, ako aj obmedzenie leteckých náletov, je nová ruská taktika boja a britská vojenská rozviedka sa musí s týmto faktom už tako tak vyrovnať. Vyzerá to naozaj na dlhú vojnu. Naša vojenská rozviedka nekomentuje, veď vlastne jej nadriadení v Londýne a vo Washingtone už komentovali a jej zatiaľ nedali povolenie. Južná Korea oznámila, že KLDR sa pokúsila o ostreľovanie, informovala o tom tlačová agentúra Rionhap. Seoul uviedol, že Severná Kórea vypálila smerom k ním približne 200 striel. Všetky dopadli do Žltého mora severne od hraničnej čiary. Neboli zaznamenané žiadne obete. Bolo prijaté rozhodnutie o evakuácii obyvateľov troch ostrovov susediacich s demilitarizovanou zónou. Juhokorejská armáda reagovala uskutočnením cvičných strelieb na mori. Balistické rakety, ktoré Rusko nakúpilo od Severnej Kórei, sú za určitých okolností účinnejšie na zasiahnutie cieľov na Ukrajine. Píše o tom Americký inštitút pre štúdium vojny. Balistické rakety sa vo všeobecnosti lepšie ako strely s plochou dráhou letu vyhýbajú ukrajinskej protivzdušnej obrane a je oveľa menej pravdepodobné, že budú zostrelené. Toto by mohlo byť po Ukrajine a Blízkom východe ďalšie centrum výskytu vojenského konfliktu väčších rozmerov. Ak ku tomu pridáme Tajvan, uvidíme, ako bude Amerika kráčať a popri tom ešte prežúvať žúvačku, ako sa vyjadril čierny minister obrany USA alebo minister obrany čiernej USA. Ekonomický rast Indie, piatej najväčšej ekonomiky sveta, bude v súčasnom fiškálnom roku 2023-2024 pravdepodobne vyšší, než sa pôvodne očakávalo. Naznačujú to najnovšie odhady centrálnej banky a aj ďalších inštitúcií. A to je dobrá správa aj pre zoskupenie BRICS. Humanitárnym organizáciám sa už niekoľko dní nedarí doručiť životne dôležitú pomoc na sever pásma Gazy. Tvrdí to Úrad Organizácie Spojených národov pre koordináciu humanitárnych záležitostí. Tak sa teda čudujem, prečo nezakročí najväčší kámoš Izraela, teda Amerikanos, ale vlastne, ako som už spomínal, kam vlastne majú doručiť tú humanitárnu pomoc, keď už vlastne Gaza neexistuje. Toto bol asi ten hlavný dôvod bombardovania a útoku Izraela na Palestínu. Talianska premiérka Giorgia Meloniová ubezpečila ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského o pretrvávajúcej podpore Kyjeva zo strany 7 najvyspelejších krajín sveta, združených v skupine G7. Taliansko sa v G7 ujalo 1. januára ročného predsedníctva, ktorého prioritou je práve agresia Ruska voči Ukrajine. Prioritou je agresivita Ruska? Nuž, vedel by som aj o iných prioritách štátov G7, len aby od veľkej opičej lásky k Ukrajine same neskrachovali. Podozrivý z útorkového útoku na lídra juhokorejskej opozície Lee Jae-myunga napísal pred spáchaním tohto činu list, v ktorom vyjadril odpor voči politikom aj hospodárskej situácii Južnej Kórey. Spomínal v ňom aj niekoľko ďalších politikov, uviedla v piatok juhokorejská polícia. Stačí si pozrieť Oscarový film Parazit a zo pár správičiek z Južnej Kórey a vidíme obraz novodobej otrokárskej spoločnosti s jednou z najvyšších mier korupcie, ale aj chudoby na svete, čo je škoda, pretože Južná Kórea by mohla byť príkladom ekonomickej rastu. Návrh na zmenu volebného systému by do parlamentu mohol prísť ako spoločná novela strán, ktoré podporujú zmenu počtu volebných obvodov a dokázali by spolu nájsť potrebných 90 hlasov od poslancov. V rozhovore pre TASR to uviedol predseda Národnej rady Slovenskej republiky Peter Pellegrini. Do parlamentu však táto téma podľa neho nepríde skôr ako v prvej polovici roka. To je iniciatíva Hlasu SD, ale SNS s nejakou zmenou volebných obvodov súhlasiť nebude.
To naši koaliční partneri vedia, uviedol Danko na margo novely. Dodal, že čaká, s akým návrhom prídu partneri. Myslí si, že prípadná zmena na dvojkomorový parlament by na Slovensku bola vyhodenými peniazmi. Toto je bez komentu. Na internete ma zaujal rozhovor s pani Sorokinovou, ktorá sa bránila proti ohováraniu Sulíka v súvislosti s hospodárením, respektíve prípravou na Expo Dubaj. Po tomto rozhovore mi pripadá Sulík ako taký typický Bratislavy ojebabrávač a ťažký amatér. Na ňom v praxi vidíme, že voľby vyhrávajú veľmi dobre vymyslené slogany o tom, ako tí noví budú robiť lepšie všetky veci, ako sú väčší experti, ako sme my otvorení Západu a vlastne my sme Západ. A starých politikov treba okamžite vymeniť. Jeho schopnosti a možnosti jeho kolegov boli skreslené a boli prehnane nadhodnotené, teda myslím vo volebnej kampani, čo nezodpovedalo potom v praxi očakávaniam voličov. Andrej Danko zbiera body na prezidentského kandidáta. Hovorí, že bude akousi zálohou národniarov. No, toto budeme určite všetci sledovať. Dôležitým faktom je prehlásenie, že SNS nerozbije v žiadnom prípade koalíciu. Vláda bude od obchodných reťazcov žiadať, aby boli solidárne. Uviedol to v rozhovore pre TASR minister pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky Richard Takáč v súvislosti s úvahami o zavedení odvodu alebo nejakého zdanenia obchodníkov. Toto sú kroky vedúce ku spokojnosti nás kupujúcich. Len tak ďalej. Ukrajinská armáda podľa vlastných vyjadrení zničila ruské veliteľské stredisko na letisku Saki na Moskvou anektovanom ukrajinskom poloostrove Krym. No, nie je to potvrdené, takže bez komentára. Sledujeme kontinuálne. Libanonská šítska politická a militantná organizácia Hizbalah sa prihlásila k zodpovednosti za raketový útok na sever Izraela. Tým je zjavné, že tento lokálny konflikt stále eskaluje a tým pádom zamestnáva Izrael, respektíve Ameriku. Šéfka Európskej komisie Ursula von der Leyenová upozornila, že Európska komisia pripravuje alternatívy pre prípad neúspechu rokovaní o financovaní Ukrajiny z rozpočtu EÚ a posťažovala sa, že najlepším riešením by samozrejme bolo, keby všetkých 27 krajín dosiahlo konsenzus. Podľa nej by prostriedky prevedené koncom minulého roka mali stačiť na pokrytie výdavkov Ukrajiny začiatkom roka 2024. Dosiahnutiu konsenzu o pomoci Kyjevu bráni postoj Maďarska. Tak aké alternatívy? Keď niekto tieto snahy vetuje, to je snáď jasná správa, že to neprešlo, či? Dnes sa rozlúčim konštatovaním z internetu, počúvajte. Neustála a jednoznačná hra EÚ na strane Spojených štátov a v prospech izraelských okupačných orgánov nenecháva nikoho na pochybách, že EÚ v skutočnosti nie je nezávislým hráčom na medzinárodnej scéne. Dnešná Európa sa stala symbolom neustáleho zlyhávania a permanentného chaosu a nič nenasvedčuje tomu, že by sa táto pre Brusel mimoriadne kritická situácia mohla nejako napraviť. Konštatovaním, že aj Jaromír Jágr si zachoval svoju tvár vyhlásením o dôvodoch prepustenia brankára Hudáčka zo služieb tímu rytierov z Kladna, sa lúči politológ bez diplomu. Do počutia na budúce.